Počas dnešného večera si získala dva tituly, jeden je Miss Press a druhý je prvá vice Miss. Ktorý z týchto titulov má pre teba väčšiu cenu? Ja si neviem rozhodnúť, ale tak zrejme to, neviem naozaj. Som veľmi rada, že za mňa novinári hlasovali, ale takisto som veľmi prekvapená a veľmi rada, že som teda dostala ten titul prvá vice Miss. Aké bude ráno prvej vice Miss? To znamená, že keď sa zobudíš, na čo budeš mysleť, alebo respektíve, čo si myslíš, že bude nasledovať po dnešnom večeri? Aké prebudenie? Tak bude to také trochu zmetené prebudenie asi, kým si uvedomím, že je to pravda a že sa mi to iba nesnívalo. A potom nastáva balenie a odchod do Bratislavy a potom príprava na všetky akcie, ktoré ma čakajú v budúci týždeň. Ako myslíš, že ti zmení druhé miesto v tejto súťaži tvoj život? Nechám sa prekvapiť. Ešte neviem.